film Avengers Endgame. Už bod čtvrtý, ho chcem vidět, ten kamen. Pěkný kamen, pozdává se mi, pěkný by byl do mojej sbírky. Pane, to ne, ale to není na chytanie. To myslíte vážne? Áno, myslím, dajte ho okamžite na svoje miesto. To si zle myslíte. Pohyb. No tak čo s ním spravíme? Nechajme to na šéfa. Ale veď šéf je na dovolenke. Tak ho tu nechajme, ale musí nám niečím pomôcť. A s čím by nám mal pomôcť? No preto s drevom. Tak poďme za ním. Máme pre teba jednu úlohu. No ako? Budeš nám rúbať drevo, až dokým nám nepríde šéf z dovolenky. A čo za to budeme? Lepší obed. Dobre, berem. No poď. Pohyb. Všetko toto drevo bude pekne poukladané na tej kope. Tak šup do roboty. Do frasa to som zase dostal. Pome. Šup. Pome. Dobre, už si odrobil svoju robotu, môžeš ísť naspäť do svojej cely. Pome. Dobre, teraz to tu máš na starosti ty, my si ideme s kolegami oddychnúť. A nevymeníme si zbrane? Dobre, môže byť. Poďte ho prosím skontrolovať, lebo mám taký pocit, že niečo má za ľubom. Dobre, ideme. Poď. Darí sa? Jo, darí. No tak teda ja idem. A ako utečím? No, to presne neviem. Poznám cestu. Ty už len poznáš cestu. Ale to je môj kolega. Rýchlo zapnem alarm. Čo sa to stalo? Do frasa zapal sa alarm. No, rýchlo, kde je tá cesta? Chcete vedieť cestu, musíte ísť rovno a potom doľava. Poď, zrháme. Počkaj.